ľudia, sú tu všade včely, neviem čo mám robiť, nejde to vidno, ale fakt lietajú tu všade. Neviem ako vám to mám ukázať, lietajú všade, bojím sa otvoriť okno, aby mi nevyleteli všetky dnuka. Lietajú všetky včely. Je to apokalypsa včeliel. To je jedno proste, lietajú tu všade včely. Musí to takto urobiť, aby tu nelietali. Tady tu je skrytá kráľovna, alebo ja neviem fakt. Všade lietajú, kokos. Apokalypsa.